Kde dom Mikuláš? Bola si dobrá. Pozri, čo som ti všetko doniesol. Ideš ma odprevadiť po dverám. To je všetko tvoje, Sofie. To je všetko jej, dedo Mikuláš. Dedo. To je tvoje? No ale musíš povedať basničku. Nejakú básničku mi povedz. Musíš povedať basničku pre deda Mráza. Povedz, sedí žaba, tak to ide. No, rýchlo povedz mu basničku, lebo ideš aj ďalším detičkám zaniesť darčeky. No? No? Sedí žaba na blate, kúpime jej na gate, aj na ponožky, aj pre mňa. Hoj, ho, ho. Ho, ho. Ja som taký chudobný, dedo Mráz. Santa Nikolaus. Mám aj horčicu kremskú, banániky. Ho, Čo máš ho. rada? Čo máš rada? Sofinka, čo máš rada? Čo máš rada? Ahoj, Sofinka. Ahoj. Mikuláš, Ideme máš poslať? ponožky? Idem pustiť Mikuláša? Chudobný. Ahoj. Ahoj. Idem pustiť Mikuláša, nech ide preč. Ide ešte k iným detičkám. Dobre?